Vitajte pri počúvaní podcastu Príbehy obetí komunizmu. Dnes sa opäť vrátime na odborný seminár Prevencia prejavov extrémizmu na školách na Právnickej fakulte UPJŠ v Košiciach. Svoju prednášku predstaví Alžbeta Snežko z katedry histórie Filozofickej fakulty UPJŠ na tému Historická gramotnosť – efektívny nástroj ochrany demokratických hodnôt. Séria vzniká v spolupráci s občianskym združením Memores a s finančnou podporou Ministerstva spravodlivosti Slovenskej republiky. Prajem vám podnetné počúvanie. Tak by som sa chcela veľmi pekne poďakovať za pozvanie. Ja som didaktička dejepisu, čiže neviem, aké tu je publikum. Ste asi učitelia dejepisu alebo občianskej výchovy? Nie všetci asi. Dobre. A právnici? Dobre. Čiže ja som didaktička dejepisu, to znamená, že ja mám podľa mňa veľmi pekné povolanie, lebo ja učím mladých ľudí, ktorí sú budúci učitelia dejepisu, učím, ako učiť o našej minulosti. Pre mňa veľmi dôležité a veľmi pekné povolanie byť v kontakte s mladými ľuďmi. A ja som nazvala svoju prednášku Historická gramotnosť – efektívny nástroj ochrany demokratických hodnôt. A moja prednáška je postavená na kacírskej myšlienke, že si myslím, že ak by sa v vzdelávacom systéme na Slovensku od základných škôl po univerzity naplno využíval potenciál dejepisu, tak ako je tento predmet vo svojej podstate koncipovaný, tak čo sa týka dezinformácií, prekrúcania histórie, ale takisto aj ochrany proeurópskych hodnôt napríklad, alebo ochrany ľudských práv, tak by nás tieto veci nevyčerpávali tak, ako je tomu dnes. A na tomto presvedčení som postavila vlastne svoju prezentáciu a budem rada potom po prednáške vlastne za diskusiu o nej. Preto som ju aj vlastne nazvala, že ja veľmi verím na dejepis. Tým ústredným motivom mojej prednášky je vlastne pojem historická gramotnosť. Historická gramotnosť sa vo vzdelávacom systéme na Slovensku rozvíja primárne a takmer výlučne na dejepise. Čiže preto som dala medzi dejepis a historickú gramotnosť rovná sa. Lebo je to super, že všetci sme boli takedy v škole, lebo si vieme teda všetci vyhodnotiť, že keď sa bavíme o historickej gramotnosti, tak asi na biológii, na geografii, alebo neviem, kde sa veľmi s tým až tak často nestretávame, alebo na chemii, ako na dejepise. Čiže som si dala medzi dejepis a historickú gramotnosť rovná sa. A profesor Peter Seixas, kanadský profesor, definuje tú historickú gramotnosť ako nadobudanie hlbokého porozumenia historickým udalostiam a procesom prostredníctvom aktívnej práce s historickým prameňom. To znamená, že vlastne historicky gramotní občania, tak ako to, môžem si toto vytočiť u sebe, aby som sa nemusela stále tam tačať. To znamená, že historicky gramotní občania dokážu posúdiť oprávnenosť tvrdení, ako napríklad, že holokaust sa neodohral, alebo že za komunizmu bolo lepšie. Že predstavme si tú silu tej poslednej vety, že historicky gramotní občania do hĺbky rozumejú historickým udalostiam a procesom, pretože vedia narábať so zdrojmi informácií o nich. Čo v mojom povolaní, v našej vede znamená, že myslia ako historici. A v tomto kontexte, keď teda sa bavíme o kompetencii narábať so zdrojmi, a teraz je už jedno, či o našej minulosti alebo o našej prítomnosti, ale keď sa bavíme o kompetencii narábať so zdrojmi nejakej informácie, tak aktuálne prebieha taká debata, že Fíni sú lídri v tom, že veľmi sa im darí bojovať s dezinformáciami. A máme tam citát jedného fínskeho učiteľa z helsinskej školy, ktorý vysvetľuje, že o čo im vlastne ide. A on hovorí, že to, čo chceme, aby naši študenti robili, je, aby sa predtým, než niečo na sociálnych sieťach označia ako páči sa mi to alebo zazdieľajú, dvakrát sa zamysleli, že kto to napísal, kde to bolo zverejnené, alebo či môžem tú istú informáciu nájsť aj z iného zdroja. A vlastne toto, keď som si prečítala, tak len potvrdilo vlastne to vo mne to, čomu ja veľmi verím. A nie, že tomu verím, ale vlastne je to aj je to vlastne vedecky dokázané, že ten dejepis je esenciálny, pretože práca s informáciami, si predstavte,
je jednou zo základných predmetových kompetencií dejepisu. A ak si niekto myslí, že ten dejepis je o tom, že recyklujeme antikvárny obsah a hovoríme o tom, čo sa dakedy stalo, tak vlastne tá súčasná výučba dejepisu a jej podstata vôbec nie je o tom. Ale je o práci s informáciami, so zdrojmi nejaké informácie.Čiže a toto si predstavte, že toto je podstatou dejepisného vyučovania už dávno. V 70. 80. rokoch sa ustalilo vo vedeckej obci, že podstatou dejepisnej výučby je rozvíjanie historického vedomia. A u nás na Slovensku sa tento koncept etabloval do dejepisnej výučby v novom kurikule v roku 2011. A tu máte vlastne vysvietené, že čo má robiť dejepis, to je kurikulum pre základné školy, čiže absolvent základnej školy u nás na Slovensku od roku 2011 toto by mal vedieť urobiť, čo tam vidíte. Je vám jasné, že takého absolventa sme ešte v živote nevideli, čo toto vie urobiť. Ale to je vlastne v kurikulu, že absolvent základnej školy toto vie urobiť, že napríklad vyberať informácie napríklad z úryvku z písomného prameňa, organizovať si ich, porovnávať podobnosti, odlišnosti, staré, nové, rozlišovať a triediť, rozlišiť fakt, fikciu, zaraďovať informácie, kriticky zhodnotenie rôznych zdrojov informácií, napríklad zhodnotenie viacerých webových stránok, rok 2011. Fíni dnes toto hovoria, čo my máme v kurikule o dejepise v roku 2011, ale nielen my. To je európsky štandard. A vlastne okrem kurikula, lebo kurikulum všetci, alebo neviem, či všetci vieme, ale kurikulum je formálne. Viete, zverejní sa na webe, minister sa pochváli, že máme revolúciu v školstve, ale tá revolúcia sa musí stať. V triede sa musí stať. Hej, to nestačí, že my ju vypublikujeme na web stránke. Čiže, ale okrem toho formálneho, čo ste tam videli, že čo všetko robí dejepis, tak vlastne tento koncept výučby dejepisu, že práca so zdrojmi, že učíme ľudí pracovať so zdrojmi, sa už dlhodobo používa pri príprave budúcich učiteľov na Univerzite Komenského v Bratislave, na katedre dejín. A takisto tam sa vlastne už dlhodobo rozvíja didaktická škola docenta Viliama Kratochvíla, ktorý je známy didaktik dejepisu slovenský. A takisto u nás od začiatku, odkedy sa vlastne odkedy vznikla katedra histórie na UPJŠke, tak sa presne tento koncept výučby tam vlastne etabloval a takto pripravujeme budúcich učiteľov dejepisu. Že toto je jedna zo základných predmetových kompetencií pre vyučovací predmet dejepis. Čiže tí slovenskí žiaci by sa už na úrovni základnej školy mali oboznámiť s postupmi práce historika, ako je napríklad kritika autentickosti alebo dôveryhodnosti historického prameňa, zdroja informácie. Čiže naproti tomu, čo povedal ten fínsky učiteľ, ja vám tu ukazujem príklad, čo my robíme s tými žiakmi, respektíve čo by sme mali robiť, alebo k čomu vedieme budúcich učiteľov, že toto treba v školách robiť. A to sú úplne elementárne základné otázky, ktoré sú vlastne už dávno súčasťou tej dejepisnej výučby, že kto je autorom prameňa, kedy bol napísaný tento prameň, to platí aj o facebookovom statuse. Hej, že my keď ich naučíme na dejepise analyzovať zdroje informácií, je už jedno, že čo robia. Či to robia so statusom, s článkom, s videom, s hocičím. Čiže tu vidíte vlastne elementárne otázky, ktoré si kladieme, alebo potom tieto, ktoré už viacej sú také, že sú rozšírené, to je možno už viacej pre strednú školu, ale napríklad, že sa pýta prameňa, do akej miery sa vám zdá tento výklad udalosti dôveryhodný. Alebo či ten autor nemá nejakú v tom, čo píše, v tom texte, videu, predpojatosť voči istej osobe, skupine, alebo voči nejakému inému názoru. Čiže de facto rozvíjame historické vedomie tých žiakov. Neučíme ich obsahy, roky, mená, rozvíjame historické vedomie žiakov. A historické vedomie žiakov, historické vedomie je veľmi abstraktný pojem, ale pre potreby školského dejepisu docent Viliam Kratochvíl, didaktik, ho definoval ako nejaké mentálne, emocionálne, vedomé, nevedomé operácie, ktoré nám pomáhajú orientovať sa v súčasnom svete. Čiže ten dejepis je predmet o našej prítomnosti a to je super. Lebo veľa ľudí si myslí, že je vlastne o našej minulosti, ale dejepis je predmet o našej prítomnosti, dokonca aj o našej budúcnosti. A teraz sa môžeme zamyslieť nad tým, že vlastne jak to vyzerá taký dejepis, čo pomáha akože orientovať sa v súčasnom živote nám, hej. Tak ja som si pripravila vlastne takú úplne konkrétnu ukážku, aby to bolo jasné, hej, že o čom sa rozprávame, aby som tu len tak neteoretizovala. A vlastne mám tu taký citát od svätého Augustína. A on je dlhý, ale ja poviem, prečo som ho použila. Na základe toho, čo som doteraz vám tu povedala, tvrdím,
že vlastne ten úspešný boj s dezinformáciami vo Fínsku, ktorého sme teraz svedkom, alebo ktorý vlastne Fíni sa teraz teda diskutujú o tom, že sa im to darí, tak jeho východiskom je vlastne práca so zdrojmi. A to je vlastne základnou predmetou kompetencie dejepisu. Takže pre mňa to len potvrdzuje to, že vlastne ten potenciál dejepisu je obrovský, ale je nevyužitý v našom vzdelávacom systéme. No a konkrétnym príkladom využitia takého potenciálu môže byť práve obdobie, o ktorom hovoril aj pán Hric, a to je vlastne obdobie toho československého socializmu a analýza dobovej legislatívy z rokov 48 až 89. Toto obdobie slovenskú spoločnosť stále polarizuje. Asi ste všetci zažili, že niekto spomína na komunizmus dobre a niekto spomína na komunizmus zle. Takže ja si dovolím taký krátky metodický vstup do tejto témy. Učíme našich študentov, niektorí prichádzajú z rôznych prostredí a niektorí často aj obhajujú proste, že ale bolo tam niečo dobré na tom komunizme, takisto ako aj na slovenskom štáte a máme rôzne debaty na tých hodinách, niekedy až na štátniciach. A vysvetľujeme tým ľuďom vlastne, že čo je podstatou. Tak ten krátky metodický vstup, čo ja by som to chcela urobiť, je, že to naše spoločné východisko vždy je také, že akýkoľvek politický systém, ktorý čo i len z jedného svojho občana urobí obeť, hoci len z jedného, musí byť pre všetkých nás varovaním, pretože nikdy nevieme, či sa v pozícii tej obete neocitneme my sami alebo niekto z našich blízkych. A na tom sa musíme všetci v tej učebni zhodnúť na začiatku. Že to proste je tak, hej, že to nemôže byť tak, že ale však my sme sa v slovenskom štáte mali dobre, však Židov zobrali. No keď môjho suseda berú dakde a môže prísť proste o život, to znamená, že s tým systémom dačo nie je dobre, lebo môžem tam hocikedy vlastne skončiť na tej strane druhej aj ja. A ako hovorí svätý Augustín, to je taký akože parafrazovaný citát toho svätého Augustína, takéto obety žiada od ľudí len diabol. Že obetujme svojho suseda, aby my sme sa mali dobre. Čiže pozrieme sa teraz bližšie na proces stavania sa obeťou v období československého socializmu. Pán Hric, sledujete mi čas, lebo ja tu... Nie. Dobre, tak potom ma niekto zastavte. Dobre. Vy máte povinnosti o 4. Hej, musím odísť do 4. Hej. Takže, keď sa bavíme o obeti v československom socializme, keď sa bavíme o obetiach a snažíme sa na príklade dobovej legislatívy vysvetliť tým našim študentom, hej, teraz vám tu ukazujem vlastne dejepis, ktorý funguje v našej prítomnosti, aby som sa troška vrátila na začiatok. Že ukazujem dejepis, ktorý funguje a ktorý dokáže zmeniť svet, podľa mňa. Jazykovedný ústav Ľudovita Štúra hovorí o obeti vo všeobecnosti, že obeť je osoba podliehajúca ničivému účinku niečoho alebo niekoho. Teraz, keď máme niečo, keby sme mali taký workshop, tak s vami robím taký pracovný list, čo máme vymyslený. Keď hovoríme o ničivom účinku niečoho, tak to môžu byť obete prírodných katastrof, hurikán, povodenia, alebo napríklad požiar, alebo čokoľvek. A na takýto typ stávania sa obeťou nemá nikto z nás žiaden dosah. Jasné, že sú nejaké stanice, ktoré vedia predvídať zemetrasenie, ale na to nemáme my vlastne na ten proces stávania sa obeťou v tomto prípade nemáme žiaden vplyv. Ak hovoríme, že obeť ide takisto aj niekto sa stane obeťou z ničivého účinku niekoho, tak vtedy hovoríme o individuálnom zlyhaní jednotlivcov, napríklad obete domáceho násilia alebo kyberšikany, lebo aj tak sa môžeme stať obeťou, ale na to tiež nemáme vlastne veľmi žiaden dosah my ako spoločnosť. Ale keď hovoríme o ľuďoch, ktorí sa v pozícii obete ocitli v dôsledku vedomých rozhodnutí predstaviteľov vládnej moci v ich vlastnej krajine, ktorí si navyše zvolili sami v slobodných voľbách, keď hovoríme o takýchto obetiach, potom na takýto proces stávania sa obeťou hocikoho z nás, aj nášho spoluobčana, má každý z nás priamy dosah. Ba dokonca má každý z nás priamy dosah na to, aby sme v budúcnosti neumožnili svojim hlasom vo voľbách nástup takého režimu, ktorý zo svojich vlastných občanov robí obete. Toto je esencia toho, čo potrebujeme tým žiakom odovzdať. Že ak režim robí zo svojich vlastných občanov obete a my sme si ho v slobodných voľbách zvolili, tak to my sme to vybrali. A my to máme opäť v rukách za každým, pokiaľ budú slobodné voľby. A na to ja som si napísala, že stačí len kvalitný dejepis, lebo vtedy to funguje, keď naši študenti poznajú, aké znaky mal totalitný režim, vedia zadefinovať, z koho každého urobil obeť, prečo a ako, vedia analyzovať, ako sa žilo takýmto ľuďom v tomto režime a vedia identifikovať podobné tendencie aj v súčasnosti. My len vtedy vieme, že sa schyľuje k totalite, alebo že toto je už normalizácia, alebo toto je extrém,
keď to perfektne ovládame z minulosti, keď vieme, že to sa už raz stalo a vieme, ako to išlo. A to sa nikdy nedieje zo dňa na deň. Niekedy je to plazivé, niekedy je to pomalé, niekedy to musíme čítať zákonov, ktoré sa nám zdá, že prechádzajú a sú neškodné a sú napríklad pre dodržanie ľudských práv a slobod kritické. Čiže na toto stačí len kvalitný dejepis, ako som napísala, a tie všetky vlastne veci, ktoré tam potrebujeme robiť. A teraz je vám jasné z toho, že keď toto dokáže dejepis urobiť, a keď sa bavíme o analýze dobovej legislatívy, kde to vedia žiaci identifikovať, ja hovorím o pomalom dejepise. O pomalom. To nie je, že idem po povrchu, po obsahu, naučím sa na druhú hodinu ich vyskúšať. Ja hovorím o pomalom dejepise. A pomalý dejepis, kde žiaci musia pochopiť koncept, kde musia pochopiť metarovinu učenia o minulosti, že je to o nás, o ľuďoch. Na to potrebujeme čas, potrebujeme kvalitný historický kontext a potrebujeme kvalitnú didaktiku. A teraz uvediem príklad, že jak sa to napríklad dá urobiť. A preto hovorím na začiatok tej praktickej časti o pomalom dejepise, aby ste si počas toho, čo tu ukážem za pár príkladov, uvedomili, že vlastne, jak to asi môže vyzerať na tej hodine dejepisu, keď by sme toto mali robiť. Že to naozaj nemôže byť 45 minút za týždeň, ako je tomu teraz. Máme 45 minút týždenne na dejepis. Mám tu učebnú figúru, vám dám zo pár príkladov, nebudem hovoriť všetko, čo mám pripravené. Mám to pripravené, iba keby niekto bol veľmi zvedavý, ale môžem iba na 2 príkladoch ukázať, že ako. Že teraz sa ocitneme troška v pozícii ako keby študentov na strednej alebo na vysokej škole. Moja učebná figúra je zákon, smernica alebo nejaký dokument, potenciálna obeť a potom skutočné obete podľa kategórií Múzeum obetí komunizmu. Čiže pri vypracovávaní tejto teórie som spolupracovala s Múzeum obetí komunizmu a vlastne aj tie kategórie moje kopírujú tie obete, ktoré tam majú identifikované oni. Čiže máme napríklad dobovú legislatívu násilná kolektivizácia a máme tu taký zákon, že najvyššia prípustná výmera pôdy, ktorá smie byť v súkromnom vlastníctve jednotlivca alebo spoluvlastníkov alebo spoločnej hospodárskej rodiny je 50 hektárov. A ja sa pýtam študentov, kto sú potenciálne obete. V prvom rade skúšam, či rozumejú vete. Či vedia odpovedať, kto sú potenciálne obete. A teraz vie mi niekto povedať nejaký príklad, že kto je potenciálna obeť takéhoto paragrafu? Nechcem vás skúšať, lebo ja viem, že nie na to ste tu prišli, ale tak akože, či takto so mnou nezaspolupracuje z našich doktorandov napríklad. Môžem si ťa vybrať ako obeť, Paľo, že proste povieš. Kto podľa teba je potenciálna obeť toho paragrafu? Iba nejaký tým daj. Tak podľa toho paragrafu napríklad veľkí vlastníci pôdy ako cirkvi alebo vtedajší grófovia. Hej, nemusíš asi tak konkrétne, ale ďakujem, ale podľa mňa akože každý nad 50 hektárov, čo vlastne, neproste, že to je jednoduché, že to ja od tých študentov dostanem do odpovede, že no však penčelka, že každý, čo nad 50 hektárov, a ja hovorím, že výborne. A teraz pozrite sa tu, údaj z Múzea obetí komunizmu, 470 000 rodín za celé toto obdobie. Jednoduchý paragraf. A teraz v tej prezentácii, aj v tej svojej učebnej figúre mám niekoľko takých paragrafov. Môžeme si povedať, že opustenie republiky. Máme tu, že jak to znie v zákone, hej, že jak to znie. A ten zákon, tie písmenka nie sú až také strašné, až keď vidíte, čo sa vlastne následne za tým zákonom stalo. A mám tu niekoľko takých príkladov, ale mám tu, to sú čísla čítal aj pán Hric. Mám tam vaše obrázky, áno, prepáčte, ale som to narýchlo potrebovala robiť. Ale pozrite na tento paragraf. Dejepis je perfektný. Pozrite sa tu na vydanie, časové predĺženie a rozšírenie územnej platnosti Československého cestovného pásu nie je právneho nároku. Rozumiete tejto vete? Že na vydanie pásu nie je právneho nároku? A teraz, viete, že super je na tom, na pramení, na zdroji informácie je super to, že vôbec nejde o to, koho volíte, ani čo ste kulák, alebo čo ste boli, lebo my iba pracujeme s datami. To je jak matematika. Dejepis jak matematika. My nepotrebujeme, tu nepotrebujete. Často sa ma pýtajú, že či môžeme povedať, koho volíme na dejepisách, ale to je jedno. Ja to môžem povedať, ale to s mojou robotou odborne nijak nesúvisí, lebo my keď máme data, čo sa stalo, a tu vidíte čierne na bielom, čo sa stalo, je úplne jedno, koho volím, alebo či verím, alebo neverím. Čiže, pozrite na to akože silnú vetu, potenciálna obeť sú všetci, ktorí vlastne pokúsili sa opustiť republiku protizákonne. A tu máte číslo. A tie čísla tých ľudí, tých študentov malých úplne akože dávajú do kolien, hej, keď to proste preberáme s nimi, hej. Čiže cez analýzu zdroja, informácie, dokážeme vlastne ako keby učiť tých študentov prítomné kompetencie potrebné pre našu prítomnosť, pre orientáciu v ich prítomnosti. A potom tu máme aj také paragrafy,
že o tých, ktorí sa pokúšajú nejak organizovať, aby rozvratili štát. To sme vo verejnom priestore v súčasnosti počuli. A keď to ja učím, na tých študentov vidno, že vlastne pozerajú televízor, počúvajú rádio, že oni hneď reagujú, že však teraz toto počúvame, že tak to organizuje PUŠ, že úplne sa to prenesie, že to je informácia, ktorá je strašne hodnotná z historického hľadiska a veľmi užitočná v našej prítomnosti. A čítame starý paragraf zo 48. A potom dáte číslo, že kto tým trpel a vlastne to ich až vystraší. Hej, že keď teraz to počujeme, že tiež rezonuje vlastne o našej súčasnosti. Hej. Alebo máme tu aj obete okupácie, ale posledné, čo som chcela ukázať je, že smernica pre evidenciu osob ohrozujúcich vnútorný poriadok a bezpečnosť štátu, a tiež vám nechcem vás vyčerpávať toto legislatívou, ale že aktívni organizátori a páchatelia nepriateľskej činnosti proti štátu, z radou hlavných činiteľov a predstaviteľov pravice a antisociálnych blablabla, že ja sa tam vidím v tom paragrafe napríklad, hej, lebo som organizovala protesty, neviem čo, učiteľské štrajky, že ja keď som si to prečítala, tak ja by som prvá bola išla. Čiže keď, a teraz to tiež počúvame, hej, že obmedzujú sa rôznym spôsobom mimovládky, aktivity začínajú sa kontrolovať, čiže vy čítate vlastne legislatívu z 78. a ten, kto má rozvinutú historickú gramotnosť alebo sa ju učí rozvíjať, cíti sa v súčasnosti, ako keby nastupovala normalizácia, keď čítame o normalizácii legislatívu, rozumiete tomu? A vy to dokážete naučiť mladých ľudí na dejepise. Len nie za 45 minút týždenne. Čiže ja vám hovorím ideálny dejepis, ale taký sa nedieje na školách. Preto je v tejto krajine to tak, ako to teraz vyzerá. Samozrejme, že nielen, preto to by bolo veľké zjednodušenie, ale ja akože do veľkej miery si to proste stotožňujem s tým, že u nás sa historická a občianská gramotnosť nerozvíja. Nerozvíja sa systematicky. Dobre, čiže to teraz tým vás nebudem, dala som tu akože zo pár príkladov, keby ste sa veľmi, veľmi akože pýtali na ďalšie paragrafy, ale uzavriem to, pán Hlic, skončím, že ten odkaz toho celého, čo som tu vlastne predniesla, chcela som, aby ste vedeli úplne konkrétne, že jak to môže na dejepise vyzerať, ten veľký message, ktorý ja cítim, keď hovorím, že verím na dejepis. A ten odkaz je, že vlastne, ten záver som si napísala, lebo niekedy je ťažké vyskladať slovo po slove tak, aby ste to presne povedali. A chcem, že by tu odznelo tak, jak som si to napísala. Konštruovanie prezentácie minulosti smerom k žiakom a študentom na hodinách dejepisu v základných a stredných školách je vysoko odborný proces, ktorý je pre udržanie demokratickej spoločnosti nevyhnutný a esenciálny. Nevyhnutný preto, že možností, kde prichádzame do styku s historickými informáciami, je strašne veľa dneska vo verejnom priestore, avšak jedinou inštitucionalizovanou formou vytvárania, odovzdávania a zachovania historického vedomia a budovania historickej gramotnosti je školský dejepis. Že jeho kvalita je esenciálna presne preto, že si predstavte, že my sa nemôžeme spoliehať na to, že niekto pôjde na diskusiu s pánom Mesežníkovom a sa prebere, že sa dá čo deje, ale si predstavte, že všetkých občanov tejto krajiny v istej fáze ich života my máme na školskom dejepise. Každého jedného. Preto je ten dejepis a jeho kvalita esenciálna. A druhé, čo tam mám, že teda je nevyhnutná, a ten druhé, že esenciálny je preto, že neexistuje iný spôsob, ako zistiť, čo by pre našu súčasnosť znamenala strata demokracie, alebo pre človeka strata základných ľudských práv, okrem možnosti zažiť to znovu, ako pozrieť sa, čo to pre nás znamenalo v minulosti, lebo to už sa stalo, že sme o tú demokraciu párkrát prišli. A teda neexistuje iný spôsob, ako porozumieť našej prítomnosti teraz a možnej budúcnosti, než skúmaním toho, čoho výslednicou je naša súčasnosť. A na záver celkom. Socializmus, slovenský štát, to sú všetko témy, ktoré stále polarizujú spoločnosť. Ale majú jedného spoločného menovateľa. A to je, že všade tam hovoríme o ľuďoch. Čiže my jediné, úplne stačí, keď si uvedomíme, že to my sme dokázali postaviť také stavby, jak sú pyramídy. My sme dokázali postaviť Eiffelovú väžu, alebo letieť do vesmíru, alebo sme vynašli penicilín. Ale boli sme to tiež my, čo sme postavili koncentračné tábory, čo sme obohnali náš štát ostnatým drôtom a boli sme to my, čo sme tam strieľali našich spoluobčanov a boli sme to my, čo sme tam zomierali. Čiže ten spoločný menovateľ je, že všetci sa práve preto, že sa bavíme o nás, o ľuďoch,
musíme snažiť zo svojej pozície každý urobiť všetko preto, aby sa nám to nestalo opäť. Ďakujem za pozornosť. Pre viac príbehov navštívte Múzeum obetí komunizmu v Košiciach a neváhajte využiť možnosť prehliadok a workshopov. Tešíme sa na vašu návštevu.